Ahoj, ahoj, zdravím vás pri mojom pokračovaní z hry Prosenkový manažer 2019. Dnes čaká 9. etapa zo Saint-Étienne do Brioude. Neviem to ani správne prečítať, Brioude. Profil etapy je celkom zvlnený, čiže tipujem, že favorit na etapu bude buď Julian Alaphilippe alebo Peter Sagan najväčší a ešte Alejandro Valverde. No, momentálna situácia sa po 8 etapách je taká, že Patrick Konrad je celkom poradí na 6. mieste a Emmanuel Schachmann na 14. To sú moje vlastne najlepší jazdci. Peter Sagan je celkom 20. Drží si dobrú priečku zatiaľ, dokým neprídu ťažšie kopce. A čo sa týka fitness activity, tak už Pulsberger a Patrick Konrad už idú mimo formy dobrej, čiže tzv. Sviežosti v danej etape. Dobre, ideme na to. Momentálne je prvý celkom poradí Vincenzo Nibali. Myslím si, že by som túto etapu mohol vyhrať už štvrtú s Petrom Saganom. Mohlo by sa mi to podariť, aj keď vždy sa nájde nejaký zádrhel alebo nečakaná udalosť. Uvidíme, ako bude na tom únik, kto sa dostane do úniku a či dokážem ešte skmásnuť dole pred cieľom, pokiaľ neodíde fakt silná skupina pretekárov typu Marka Hallera, ktorý uniká skoro každú etapu. Že štatistiky pre kopce by mali mať asi od 72 a pre vlastne krátke stúpania, čiže hill, od 74, aby im to mohlo byť, typujem tak. Ja prepáčte za môj koktanie, ale neviem, prečo mi to nejak nejde sa dneska nejak extra vyjadrovať, ale tak snáď mi to prepáčite. Pripravený na štarte a môžeme ísť do toho. A Šurgarda som zabudol, šup, poď. Už sa teším na nejaké vrchárske etapy konečne, lebo toto ma ešte nebaví, ale toto nie je až úplne tak zaživné celý pretek. Čo sa týka krátkych kopcov a stúpaní, ešte nie sú kopce prvej kategórii. No. To nám to dneska utíka. Á, Lilia Calmejean, držiteľ bodkovaného dresu že nie, že minimálne, momentálne. A Ineos Zakarin. Gregor kašli na nich, nestia ich. Aj Peťo, aj ty. Pekne. No a si Pulsberger. Ešte ty musíš dopredu pekne. Burgardom. Šup, aj Manuel Buchmann, ktorý mal byť môj lídrom, už stráca 7 minút v celkom poradí, čiže forma ideálne nevyšla nejak, bohužiaľ. Neviem, čím to je. Dobre, nech idú, ja si budem šetriť mojich jazdcov, aby stíhali únik, to bude prvoráda úloha dneska. Aj keby vyhral, aby... najradšej by som nechcel, aby vyhral únik, ale aby v celkovom poradí som hlavne získal. Tu bude problém. A ešte chcem Petra Sagana udržať čo najdlhšie, celkom vysoko v celkovom poradí. Uvidím, ako sa mi to podarí. Takže momentálne v úniku sa nachádza 17 jazdcov. Plus. Izoild ich chytil v úniku. Ktorý sa vlastne k ním dostal. Čiže keď bude šprinterská premia, tak ani nebudem bojovať. Absolútne. Čiže mi odpadá starosť, čiže žiadne body nezískam. A tuto je celkom štrmý kopec, to ani nevyzeralo, že to je až taká podlaha. Si musím dať podlož mojimi jazdcami, aby som tu náhodou, nedaj Bože, nestratil.
Neviem v rade mojich sledovať. To môže byť fakt problémy sa narobiť. Uvidíme, budem ich sledovať, tam nebudú strácať. Zdá sa to vyzerá, že nie. Aj keď, púha, sú tu celkom problémy už. Teda mi ich 80 zatiaľ, pekne idú. Tak ako Mulberger, neviem kam ten ide dopredu. Keby sa utrhol. Tu ja, ale dosť to boli mojich jazdcov, takéto tempo. Neviem, kto to nasadil také. To ani keby nikto neťal v pelotone, ale môj jazdec. Zaujímavá situácia. Ale všetci trpia. To je horšie. Dobre, teraz mi možno dať spomaliť všetkých späť na 70. Šup, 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 70 a Danielos. A tiež mu dá 70. Nech sa zbytočne nemíňajú. Dám im nakrmiť, Osberger ich dá nakrmiť. Za chvíľu, ešte keď toto vystúpam. Pre bidóny. Čiže ten kopec ma celkom dosť prekvapil, že tam bol taký ostrý. Toto som si vôbec nevšimol, že to bol úplná podlaha. To mi pripadá ako dnes, keď som vstúpal do kilometrového podobného strmého kopca. Čo BA, nájsť taký kopec je niekedy problém. Ľudia si myslia, že sme úplne na rovine, ale niekedy sú tam celkom veľké prevýšenia aj u nás. Čiže trošku som si vylámal zuby na tom, ja som si išiel vlastným tempom. Lebo do kúcov, odkedy som pribral, mi to nejde ideálne, ako by som chcel. Tak si vylámujem postupne zuby. Dosť vylámujem zuby. No ale dneska je to môjim jazdcom, nejde ideálne. Zase som trošku strátil. Kde je Peťo? Až tak vzadu. Takže tým to dám za 70, keď už sú tu toto voľne. Ale už by som tu mal mať všetkých asi. Ešte dáňa hlasa sa musí docvaknúť. Tomu to nejak trvá dlhšie. Tak už aj v celkom poriadí je 108, tam už postrácal dosť minút. Ide mu to ideálne. Ako by chcel asi. No a toto sa podľa mňa nebude vôbec bojovať, tu je strašne veľa jazdcov. Ani on má aj taký náskok iba 2 minútky, čiže... Tuto bude bez boja už. Nasaďame. Jasne. Keď už mám teraz 100 bodový náskok vyše. Na tu už aj nejde nám stráca. S pelotónom Cavendish. A tu bol osamotený jazdec. Tu mám problém asi s limitom. ASL. Debuchera, typický Cavendish. Ten bude mať tiež problém dneskem. Udržať nejaké tempo. Rozumné do cieľa. Že nie je to úplne až taká ľahká etapa. No nič, musím dať 80, lebo takto sa mi to aj páči. Však má 70, môže byť. Má 70. A ostatní nevidí. V tom rade môj líder je odtiaľ, on bol tiež nejak vzadu. No a tých to už mám za chvíľku na dohľad. Takže ja unik dneska asi určite aj vyhraj. Tu si môžem byť istý. Šachman a Buchmann. Buchberger. Ten Gavri, ja neviem čo stvára, že ide tak rýchlo.
To sa normálne čudujem. No a už sa začína trafiť postupne. Aj Konradovi to asi nejde moc ideálne, nejako vzadu. No už ale s týmto s mojimi jazdcami budem musieť ísť tempo. Mi to prestáva páčiť. 90. 90, poprvé aj tých 90. Šachmat, aj tých 90 už. 90, 90, kto ešte vzadu? Konrad, tomu som dal už. Burgard, ktorý sa ešte celkom dobre drží, tu vpredu. Daniel Voss. Dobre, už sa dostávajú dopredu moji jazdci. Ale už je vidieť, že už je 9. etapa, už sú dosť vymíňaní, už teraz. To ešte neviem, čo bude ďalej. No a toto bol veľký súbel a hlavne, že to dokázal. Tomuto teraz ide náhradne dobre. No, nejak som sa sem docvakol. Nejakým spôsobom. Že mohol by som asi zvolniť trošku. Na 80. Aj Konrad môže 80. Bolka sa nepovede do chodca, ani to zase pridám. Bude ešte 50 km. Wolfsberger môže ísť z prevodu. Pomaličky. Musím ich kontrolovať stále, tým jazdcom. No, zatiaľ to nejak bádajú. Zatiaľ. No, tak teraz si trošku vypnú, ale zatiaľ však ma vyzerá najlepšie. Čo tak pozerám s formou. A on je 14 celkovo 3 minúty stráca, ale zatiaľ mu to bude na výborný. On je taký veľmi komplexný jazdec. Už sa nám prehľadujú skupinky pomaly. Tá veľký už ide z posledného. No a tuto to začne. U niekde tako pochytený. Ešte to síce potrvá nejaký čas. No a musím teraz mojich sledovať ako pôjdu. Či tu bude stačiť tých 80 zatiaľ, hej. Zatiaľ to stačí. Všetkým mojim. Asi sa nejde až také tempo teraz. Takže náskok má ešte stále 3 minúty. Len 30 km od cieľa, no toto bude boj. Ale na tom treťom stúpaní úplne rozbijem tempo potom. Budem na rovine, budem mať takú šancu zväčšovať náskok. Dúfam. Tu už niekto odpadol. Portugalčan, Gonzalves, či čo to je, Gonzalves. Gonzalves. No a za chvíľku si usporiadám vláčik a tu sa pôjde na pola, tu to úplne roztrhám. Neviem ešte koho obetujem, ale asi Daniela sa obetujem pre tento záver. Robím tam našich 90. Alebo Podsbergera, a možno Podsbergera. Koľko ešte? Teraz idem tempo. Idem to, idem ich chytiť. Som sa rozhodol. 4 km. Do 3. kategórie idem to rozbiť. Lampard ťaha za Podsbergom. Ojojoj, teraz to rozbijem úplne. Už není času. 3 minúty. Musím ich chytiť, je tam aj dosť silný jazdec. Simon Špilak. No, víš, a preto to som chcel už ísť, lebo sa na to budú tvoriť ataky. A to nesmie byť. V žiadnom prípade. Všetkým dám asi Energy Gel, nech to vydržia.
pekne, ale musíme chytiť. Fosberger už nevládza. No, budem musieť nahradiť Liniascom. Burgard, ideš ty. No, nejak sa dneska nechce ťahať. Ale žán. Burgard, ťahaj. Špilakovi tiež došlo, ako vidím. Á, Burgard vyzerá celkom dobre. Ja by to mohol nejako docvaknúť. Už na 11 km, čiže idem si usporiadať vláčik 55 jazdcov v pelotóne. No. Takže Sagan za Šachmanom. Šachman za... Šachman za Mulbergom a Mulberger za Buchmanom a Buchman za Burgardom. Burgard teraz ťaha vlastne, dobre. Ako narať zatiaľ bude na prázdno. Toho tam za Saganom pomaráda. To budem šetriť, keď je celkom poradí najlepšie na tom. Sagan, OK. Poďme, som to dobre spravil. Šup. Sagan za šachman za... Bulbergo. No čo aj, kde si sa zamotal? Tam som celkom dosť teraz stratil a už idú dobrí jazdci. Bez Burgard teraz tu budem si chytať a môj Sagan vzadu. So šachom. No poďte k ním, ne? Ježiši Maria. Ty kokos, toto nevyzerá dobre. Dobre, týchto som chytil. Títo už asi docela dojdu. Burgard nič, Buchmann, no poď ty. Nasledíme poriadne tempo. No, už tam to aj nejde moc docela. No to nevybojujem, Ben King vyhrá dneska, unik to dokázal. Mulberger ideš. No a týchto môžem dať tiež do čo najlepšie pozície. Sagan pre 7. miesto a tak ďalej. Takže dneska unik vyhral. Ináč by som určite vyhral etapu, len unik mal veľký náskok príliš. No už nám došli všetci do cieľa, ešte stále nie. No až teraz. Takže takto sa nejako zrodilo víťazstvo. Bankinga, tuším, Banking. Ani to nebolo dobre vidieť, no to je jedno. Benjamin King vyhral. A potom Sagan skončil 7 v pelotóne, mini pelotón. Čiže celkové poradie, myslím, že Nibali si udržal dres. Tuším, neviem, či Froome sa priblížil náhodou. Calmejan, jasne si upevnil, tak to je jasne bodovacie, zvýšil náskok. Eric Mas momentálne má biely a moja Bora má stále akože najlepší tým na túr. Pozrieme si tu do štatistiky, Konrad nič nestratil, Buchmann. A títo došli všetci do cieľa, došli s obrovskými stratami. Konrad je 6.
Však má 14. Asaki 20. 5 minút 26. Takže to by bolo toľko z dnešnej etapy. Uvidíme, ako sa nám bude dariť ďalej.